Eva Kramerová, ktorú poznáte skôr ako Evelyn. A Kristýna Farkašová. Andrej, no veď trpíš, že musíš pred nami byť, že? Nech sa ti páči, od E35 bude to tvoje potom. Nehač zodpovednosť na mňa. Však normálne tam prispieješ. Ideš ma tu presvičať, Kristýna, naozaj? Ja sa bojím, že aby nám neublížil, keď mu zlepíkneme. Ja. Božský. Pozri. Áno, dobre. Božský. Čo? Rel. Príď. Ne. Uhádni môj vek. Dnes o 16:30 na Jojke.